Veľmi pomaly, potom je kukla. Teraz je to ep. Ja vás vítam pri dnešnom videu a dnes sa pozrieme spolu na moju dočasnú nehnuteľnosť a konkrétne na montáž a čo všetko predchádzalo montáži hlavy valcov. Dnes sme si v minulom videu pozreli, ako vyzerá moja nová hlava valcov a rovnako tak vyčistené sacie z vody, EGR-ko a rovnako tak aj klapka. Vyzeralo to naozaj super a do podobného stavu som chcel dostať práve aj vrchnú časť bloku motora, kde som používal opäť rúno od 100 po 400 alebo 600 a teda krásne sa mi podarilo vyčistiť blok motora, kde som si v komentároch pod predchádzajúcimi videami, ale rovnako tak aj v sekcii community prečítal to, že je možné, že mám práve blok motora nejako viacej skrivený, čo teoreticky môže byť, teda uvidíme, ako to bude vyzerať po pár mesiacoch, rokoch. Každopádne väčšina ľudí práve keď toto mení, nerieši práve to, či máte blok motora krivý alebo nie. V mojom prípade nebol problém s hlavou valcov taký, že by sa mi miešali náplne, alebo by som nemal dostatočné kompresie vzhľadom k tesneniu alebo k netesnosti práve medzi tesnením, blokom a hlavou valcov, ale môj problém bol práve v tom, že som mal problém so sedlami strekovačov a s voditkami na ventiloch, pretože po štarte som mal celkom dosť modrý dym. Tá krivosť hlavy rovnako tak, keď som meral tú starú, nebola veľká, tam išla mierka 0,05, teda fakt zanedbateľná výška krivosti a myslím, že to tesnenie, ktoré sme tam dávali alebo ktoré tam budeme dávať, bude natoľko hrubé, že vyrovná práve všetky tieto nedokonalosti a že som to vybrúsil všetko dokonale. Na začiatok by to bolo asi všetko, poďme na to. Medzi tým som trošku rozmýšľal, že ako by som mohol vyutierať aj tieto valce, pretože malý nános tam je. Toto som už troška vypucoval, tu sa práve zhromažďoval všetok bordel a teda bolo by to dobre vyčistiť. Prvý a posledný mám už vyčistený, no a teraz sa pustíme práve na trojku a štvorku. Používam opäť Fields, ale dám ho do doťahovačky a ako vidíte, teraz to poutieram práve takto. Nameriame si aspoň výšku tesnenia hlavy valcov, pretože to sa určuje len na základe toho, aký je presah hviezdu. Robíme to tak, že máme tu síce digitálnu šubleru, ale vieme si krásne nameriať, koľko má milimetrov presah. A to tak, že stred oprieme o blok motora, tak aby sme tam mali nulu, teda máme tam nulu. A budeme otáčať motorom. Mám tam akurát hodinu trojku a teda posúvame celé auto. Hej, je tam 1,1 a teda viac menej vieme, že použijeme práve tesnenie s dvoma dierami. Rovnako tak nám to povedali aj páni, čo robili práve hlavu valcov a teda budeme im musieť veriť. Ja tam cez noc nechám troška oleja. Vo valcoch. Hlavne to dám do tej vyrovnanej polohy. A máme tu deň číslo 2, je nejakých 7 hodín ráno a my sme práve pripravení na tieto veci. Mimo záber som si vlastne očistil tieto plochy opäť filcom z doťahovačky. Veľmi dnu som nezachádzal, len túto vonku, aby to nejako vyzeralo. Už je to aj vyfúkané, zbavujem sa alkoholom akurát toho nápisu na samotnej hlave. Rovnako tak mám už vo vnútri aj tú lištu, to hydroštely som si namočil do oleja. Toto mám krásne už vyčistené plochu, do ktorej už nezasahujú vlastne piesne krúžky. Som troška vyčistil, pretože tam bol trocha uhlíku a bolo by dobre sa ho zbaviť, teda zbavil som sa ho. Ešte to tu mierne vyčistím, počistím, ale vyzerá to byť celkom v pohode.
Rovnako tak aj vrch je dokonale čistý a vytrený do sucha. Dúfam. Vyčistil som to isopropyl alkoholom. Rovnako tak aj závity, tie treba dokonale všetky vyfúkať, aby tam nebol žiadny olej. No dúfam, že ani ja nemám ten žiadny olej už tam. No, sú suché. Tieto dva trne sú veľmi dôležité, aby sme si vedeli nasmerovať hlavu a dokonale ju usadiť. A teda prišiel práve ten čas ju pomaličky usádzať. Neviem, či ste videli, ale prišlo mi takto zohnuté. Teda je to fakt bolo napresno celé balenie. No dáme tam toto naše tesnenie. Pravdepodobne smer bude nejako určený. Ale ja si myslím, že to bude len takto. A nejako inak. Jo. No a môžeme to pomaly osadiť. Ja si myslím, že sme tam. Dobre. No rovnako tak tu máme aj nové skrutky. Na tie by sa asi nemohol nikdy zabudnúť. Z tých starých si zoberieme podložky. A dúfam, že tieto skrutky od Elringu budú v pohode. To bude asi 12 orech. Je to tak. Najprv to dotiahneme len tak ručne. Môžeme aj dodržiavať smer, máme to krásne určené. Aspoň niečo. Teda tu už točím dvojku. Teda najprv to len ručne dotiahneme. A potom to dotiahneme naplno. Ako vidíme, máme tu až na 4 krát. Zatiaľ nikde nedávame olej. Mimochodom dajú sa kúpiť aj skrutky, alebo dajme tomu štifty, a kde sa zaťahujú len matice na vrchu. Ale tento motor, ako som už vravel, robíme na to, aby to prešlo technickou emisnou kontrolou, aby sme s tým nemali problémy. A pri tom ďalšom motore za troška viacej pustíme do toho a tam môžeme použiť už tie štifty, ktoré sú síce drahšie, ale držia oveľa lepšie práve našu hlavu na mieste, pretože tam nezaťahujeme vlastne skrutku až dole, teda sa nedeformuje, ale zaťahujeme to až, zaťahujeme vlastne iba matice. Sedmička, osmička. Keďže máme povrch dokonale čistý, z jednej a z druhej strany je to všetko urobené isopropyl alkoholom, vieme, že tam nemáme žiaden olej, žiadnu masnotu, ktorá by mohla vytvárať nejaký aký taký malý film. A tým pádom tu máme určite pevnejšie spojené. Takže najprv tu píšu 30 Nm, môj momentiak je do 25, teda dáme tam najprv tých 25 Nm. Či sedí poradie, to je tiež dôležité. Aj poradie sedí. No a teraz tam dáme 60 Nm. No a teraz prvýkrát 90 stupňov. No už tam môžeme dávať zo zadu turbo. Na zadnú stranu mám práve toto nové tesnenie, ktoré je z BLS-u. Na to sa bude dávať len v jednom smere a nejako inak. To je akože jedno šťastie tohto tesnenia, že sem zapasuje len jedným smerom. Po tejto montáži, aby video nemalo strašne dlhý čas, urobím také mierne skratky, pretože pár vecí je tu repetitívnych z tohto roka.
minimálne tento rok sme riešili práve výmenu turba kus za kus, teda to ste mohli vidieť v špeciálnom videu, rovnako tak odkaz máte v pravom hornom rohu, teda montáž turba, sania, chladiča spalín, EGR-ka, klapky, teda to sme už tento rok riešili. Pred dvoma rokmi, rovnako tak odkaz môžete vidieť v pravom hornom rohu, sme riešili výmenu všetkých gufier, rovnako tak aj hydroštelov a všetkých pánvičiek na vačkovom riadeli. Čiže dali sme tam práve nové. Tie sa nasúvajú veľmi krásne, pretože som použil strašné množstvo toho oleja a krásne išli práve dnu. Ešte pred samotnou montážou vačkového riadeľa som si tam dal gufero alebo tesnenie vačkového riadeľa a nastavil motor tesne nejakých 15 stupňov pred hornou úraťou prvého valca. Robím to kvôli tomu, aby som sa potom nemusel báť, že by som si ťukol práve s jednotlými ventilmi o piesty a po samotnom osadení vačkového riadeľa som nastavil presne vačkovú či kľuke na aretáciách a práve začal riešiť veci s tým súvisiace. A to sú práve rozvody, na ktoré som mimochodom rovnako tak robil video. Použil som rozvody Continental a som zvedavý, ako dlho budú fungovať práve po tejto výmene, pretože 2 týždne som rovnako tak schobával toho, či mi to neskočí na hladu o zub, pretože vyzeral to naozaj všelijako, ale nakoniec to zatiaľ vyzerá celkom v pohode. Teda uvidíme, aké budú moje skúsenosti práve s rozvodmi Continental, ktoré som v podstate riešil hlavne kvôli tomu, že tam bola už vodná pumpa zo železa, ktorá by mohla teoreticky viacej vydržať a rovnako tak by mala byť trocha odolnejšia ako práve tie plastové varianty. Druhou stranou mince je troška počuteľný zvuk práve tých železných lopatiek pri otáčaní, odvaľovaní a podobne. Takže čas nám troška pokročil a my sa môžeme pozrieť viacej na tieto vstrekovače. Aktuálne nie sú založené, sú len tam nasunuté. Mám tam urobené všade tesnenia. Všetky sú s certifikátom, že sú v pohode. Teda mám ich nové samozrejme. A uvidíme, ako budú fungovať, hej. Teda ideme ich zakladať. Veľmi dôležité je vlastne, aby ste mali tie tesnenia práve dobre vyriešené. Neviem, či to bude vidno, ale v prípade, aby ste si boli istí, či ich nemáte prekrútené, jednak nám tu ukazujú vlastne samotné toto tesnenie a jednak si ich vieme pretočiť my. Takže urobíme párkrát tento pohyb a troška ich vieme vždy pootočiť. Troška s tým pohýbeme, aby sme si boli na 100% istí, že sú správne, čo v mojom prípade sú. No a pomaličky ich môžeme zakladať. Len sa nezľaknú toho, že sa už toho troška bojí. Teda som zvedavý, ako to pôjde dnu. Že tam. Že myslím, že je tam. Tam. Pekne zišli všetky dnu. No a teraz si tam dáme naše kamene a nové skrutky. A potom si ich môžeme pekne zrovnať, aby boli zároveň. Keďže máme aj novú hlavu, aj nové vstrekovače, je v podstate jedno, ako ich založíme. Vyrovnanie robíme opticky, pretože potrebujeme inak dlhú šubleru. Zoberieme čo najširší šrobovák a pomaličky s tým takto pohýbeme. A vieme, že sú úplne zároveň. Z rozhod by som konečne spokojný, pretože naozaj idú extrémne hladko. Či na jednej, alebo na druhej strane. Teda
jednu hovadinku máme za sebou a už len nastaviť vstrekovače, zapojiť všetky veci, ktoré nie sú zapojené, doliať vodu, nejaký olej a môžeme ísť na štart. Ešte pred samotným nastavením vstrekovačov by sme si mali ako tak práve odzvučný systém, a to týmto potlakovým náradím, s tým, že si pripojíme hadičku na výstup na označenie modrá, teda na prepad z tandemu, a vlastne vyčerpáme si malú časť paliva, tak aby nám vlastne do hadičky vniklo, pozor na to, by nám nevniklo aj do potlakovej regulácii, do potlakovej pumpy. A teda vieme, že máme systém viac menej ozdušnený a pri prvom naštartovaní tandemové čerpadlo nepôjde na sucho. Teda toto máme, zapojíme si to, nastavíme vstrekovače a viac menej dáme všetky veci dokopy a pokúsime sa o prvý štart. Takže už my sme viac menej pripravení na prvé pretočenie motora. Ja si sem dám nejakú handru. Rozvody sa nám nepohli zatiaľ, čo je asi len dobrá správa. Dobre, ideme to krotiť. Neviem, či veľmi počujete ten rozdiel, ale ten motor mal nepravidelný chod, trhavý, a teda pozrel som sa na diagnostiku, ktorú som mal v aute. Mimo záber som to pri naštartovaní hneď pozeral hodnoty. Nechal som aj tomu, nech sa to chvíľku ustáli, ale bohužiaľ tá korekcia 0.13 bola na valce číslo 2 do plusu 2.99, teda vstrekovač bol v prdeli, teda v podstate teoreticky, mechanicky môžu byť v pohode, ale elektricky práve že nie. Čo je veľký prúser a je to celkom značná suma, o ktorú som momentálne prišiel. Každopádne, nevzdávam sa a za hodinku som rýchlo vymenil ten jeden vstrekovač, rovnako tak som nastavil opäť všetky vstrekovače a domov som samozrejme prišiel na aute. Avšak, keď som tomu trošku viacej potom nakladal, opäť sa mi na valde číslo 4 zväčšila tá korekcia z 0.1 na 2, teda do plusu, a teda budeme musieť vymeniť aj valec číslo 4, pretože tam je problém práve na štvrtom valci. Pravdepodobne som tam otrhol buď tesnenie, alebo ten vstrekovač opäť nemá dobré hodnoty a nefunguje správne. Teda ďalší taký malý prúser, teda uvidíme, ako sa vyvrší celá situácia. Okrem iného som minulý týždeň bol aj na technickej kontrole, kde to auto prešlo úplne s prstom v nose takzvané. Neboli tam absolútne žiadne chyby, rozdiel medzi ľavou a pravou prednou alebo zadnou brzdou bol minimálny, rovnako tak čo som sa bal, tak ručná brzda má úplne ukážkové hodnoty a žiadne bolo na nápravách a technik bol celkom spokojný so stavom podvozku. Čo už nebolo veľmi v pohode, tak ako som oblieval vlastne celý motor olejom, tak troška natieklo dozadu a cestou na technickú mi to začalo troška dymieť stade, no proste ten olej stade musel vydymieť a celkom smrad bol okolo, ale našťastie to technickou prešlo a nemusel sa nič iné riešiť. Teda uvidím, ako to bude na tejto emisnej, teda ja musím ešte pomedzi to vymeniť tieto vstrekovače, môžem aj medzi tým aj troška vyčistiť zvonku, pretože mám tu ultrazvukovú čističku a skúsime si urobiť pár trikov a možno to pomôže a možno nie, teda uvidíme. Každopádne valec číslo 4 budeme musieť vymeniť, buď tesnenie alebo naozaj vstrekovače. Ja tu mám aktuálne 3 vlastné vstrekovače, z ktorých mám jeden vybratý, ktorý vyzerá ako tak v pohode, a skúsime vymeniť práve tieto vstrekovače kus za kus a uvidíme, aké budú hodnoty. Teda emisnú kontrolu mám 16. teda dovtedy to hádam stihnem a myslím si, že to dopadne celkom v pohode, pretože ten motor má opäť ťah. Rovnako tak tie ranné štarty sú lepšie, teda nie je tam absolútne ráno žiaden dym po štarte modrý, a teda myslím si, že naozaj ten problém sme práve vyriešili týmto a už ostatné je vecou toho, že buď to bude fungovať alebo nie. Každopádne zvýšenú dymivosť bude mať vlastne za následok aj netesnosť na samotných voditkách ventilov.
A teda, ak ma chcete naozaj veľmi podporiť, môžete tak spraviť tým, že sa stanete členom tohto kanála a môžete čerpať výhody, ktoré plynú z danej úrovne. Pokojne toto video môžete zdieľať na Facebooku alebo na iných sociálnych sieťach. Doporúčam vám dať odber, aby vám neušli nasledujúce videá, pozrieť všetky videá, ktoré sa vám tu za malý okamih zobrazia, a my sa pri podobných videách určite uvidíme aj na budúce. Majte sa!